Ďakujem, že ste aspoň takto prijali pozvanie do prekrásneho prostredia Piešťanského kúpeľného ostrova. Vyzdravieť sem chodia už ľudia po stáročia. V prípade, že máte obavy sem prísť počas obmedzení, ktoré nie sú len u nás, ale aj vo svete, chceme vás ubezpečiť, že v Piešťanoch máme výborne zvládnutú prevenciu voči šíreniu COVID-19. Keď stále váhate nad tým, že či máte navštíviť kúpele počas tohto obdobia, tak je dokázané to, že návšteva kúpeľov má pozitívny vplyv pre naše zdravie. Ako je zo strany Piešťanských kúpeľov postarané o bezpečnosť hostí? Od 15.10. všetci klienti, ktorí prídu k nám na pobyt, sú testovaní antigénovým testom. Na základe negativity sú potom ubytovaní. Pravidelne sa staráme o čistotu priestorov, o zvýšenú čistotu priestorov. Pravidelne ich dezinfikujeme. Na chodbách sú dezinfekčné prostriedky, aby klienti si mali možnosť vlastne kedykoľvek vydezinfikovať ruky. Staráme sa samozrejme v zvýšenej miere o čistotu všetkých spoločných priestorov. V spoločných priestoroch sa nosia samozrejme rúška, taktiež sú dodržiavané odstupy vlastne vo všetkých spoločných priestoroch, taktiež aj v reštaurácii. Ako flexibilne vedia hotely v sieti Ensana výjsť v ústrety tým, ktorým okolnosti nedoprajú nastúpiť na rezervovaný pobyt? Klienti majú možnosť si pobyt presunúť. Každou požiadavkou klienta sa individuálne zaoberáme a pristupujeme k nej individuálne. K maximálnej spokojnosti klienta sa snažíme vyhovieť. Ako sa dodržiavajú najvyššie hygienické a bezpečnostné opatrenia v rámci personálu? Snažíme sa vytvoriť bezpečné prostredie pre klienta. Personál nosí rúška, rukavice, pravidelne je pretestovávaný, dodržiavajú sa dvojmetrové odstupy. V reštaurácii servíruje jedlo klientovi na základe jeho želania šéf-kuchár. Majú súčasné protiepidemické opatrenia dopad na priebeh kúpeľných procedúr? Ak áno, v čom je rozdiel? Nie je to až také dramatické, ako by si mnohí mysleli. Keďže my sme poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, tak tie naše hygienicko-epidemiologické štandardy sú už vysoko nastavené. Tým pádom podľa súčasných pravidiel sme museli niektoré sprísniť. Vo svojej podstate, ak to zhrnieme, jedine markantný, nejaký výraznejší postreh môžu mať naši hostia iba pri skupinových cvičeniach. Ostatné naše procedúry sú podávané individuálne v kabínach, pretože sú to zdravotnícke procedúry a zachováme samozrejme ten intimný priestor pre každého z našich hostí. Všetko ostatné prebieha v štandardnom režime, samozrejme za zvýšených tých opatrení. Ktoré z procedúr majú podľa vašich skúseností hostia najradšej? Máte povedzme top 3 najžiadanejšie procedúry? Keď poviete Priešťany, každému sa vybaví bahno, Piešťanské bahno a Piešťanská termálna voda. A následne ich kombinácia, čiže hneď dostanete tie 3. To znamená bahenný zábel, zrkadlisko, to znamená kúpeľ v termálnej vode, ktorá tu vyvíria priamo na ostrove. A potom ich kombinácia, to je tzv. Bahnisko, kde dno bazéna tvorí prírodné bahno a prírodne vyviera termálna voda. Majú procedúry okamžitý efekt alebo sa ich výsledky dostavia až s odstupom času? Kúpeľná liečba je veľmi taký zložitý alebo komplexnejší proces. Všetky procedúry majú svoj špecifický efekt, ale vzájomne tento efekt je synergický. Ja by som to prirovnal asi k puzzle, keď do seba tie jednotlivé kocečky zapadajú a vytvorí sa jeden celkový obraz. Ten celkový obraz, aj keď to puzzle skladáte, sa nevytvorí naraz, ale postupne. Čiže aj v tomto prípade ten účinok všetkých procedúr je postupný. Samozrejme niečo je cítiť skôr, niečo neskôr. Máme takú spätnú väzbu od našich hostí, najmä pravidelných hostí, že po návrate z kúpeľov sú možno 3 až 5 dní unavenejší, ale potom sa prejaví plný účinok všetkých tých procedúr, ktoré u nás absolvovali. A z tohto hľadiska potom veľakrát vydržia pol roka až rok a znova sa k nám vracajú práve kvôli tomuto efektu.